Dobrý deň, vážení diváci. Všetkým vám prajem len to najlepšie do nového roku. Začiatkom roka si dávame ciele, ktoré sa chystáme splniť. Niektorým sa bohužiaľ už nesplnia. Ako isto viete, v Kalifornii, konkrétne v Los Angeles County, zúria požiare. Už som od niektorých ľudí počul, že tak im treba. To sú tí, ktorí sedia 3 rady pred človekom v lietadle, kde prasklo okno. Pamätáte sa z minulého videa. Čím sa líšite od tých, ktorých tak radi kritizujete? Veď aj oni stavajú geopolitiku pred záujmy ľudí. Takže si môžete podať ruky. V tomto ročnom období v LA nebolo riziko požiarov. Naopak, január bol mesiacom, keď zvyčajne pršalo. Požiare boli typické pre letné obdobie. A pokiaľ ste nemali pokosený porast okolo domu a svojho pozemku, riskovali ste, že vám Fire Marshal napári pokutu. Čo sa teraz zmenilo, že Pacific Palisades horia ako senník v auguste? Zmenila sa klíma. Extrémne sucho spôsobilo, že sa vznieti všetko veľmi rýchlo a silné Santana vetry roznesú oheň ako stepný požiar. Navyše, pozdĺž prasklín okolo San Andreas Fault stúpa na povrch koktail vysoko horľavých plynov. A požiarne zbory majú o zábavu postarané. Ale kľudne nemusíme chodiť až do Kalifornie. Môžeme zostať aj u nás na Slovensku. Kedy bol naposledy v Bratislave sneh? A myslím tým reálne sneh, ktorý vydržal aspoň 2 týždne alebo týždeň. Pred 10 a viac rokmi. Teraz mi všetci budete hovoriť, že na čo má byť v Bratislave sneh, že aspoň nebude kalamita v meste a potom nebude problém s dopravou, že stačí, keď je sneh na horách, aby ste si mohli ísť zaližovať. To ste fakt takí sebci? Pozrite sa do očí vašich detí, keď sa hrajú vonku na snehu. A tam máte odpoveď. Ale pointa je, že planéta sa ohrieva zo spodu ako kuchta na sporáku. My sme zapchali oddušňovací ventil a tvárime sa, že je všetko v poriadku. Stále si zdôvodňujeme, prečo je to pre nás výhodné. To sme naozaj tak vymekli? Keď sa naplní jeden z 2 scenárov, bude to mať fatálne následky. Existuje oblasť, volá sa Sibír, a pod ňou je magmatický chochol, čo je prúd magmy, ktorý vystupuje z hlbín Zeme na jej povrch. Toto všetko potvrdzuje analýza údajov a monitorovanie. Na zahrievanie pôdy v tejto oblasti poukazuje extrémny nárast geotermálnych anomálií, nárast počtu kráterov s emisiami plynov v severných oblastiach Sibíry, nárast frekvencie a intenzity lesných požiarov, nárast aktivácie litosférických zlomov na Sibíri, nárast emisí metánu a vodíka z útrob Zeme. Všetky tieto skutočnosti naznačujú, že dnešné dynamické oteplovanie Sibíry, ktoré prebieha 2 až 3 krát rýchlejšie ako na zvyšku planéty, je spôsobené predovšetkým nárastom tepla pochádzajúceho zvnútra planéty. Hlavnou hrozbou pre túto oblasť je, že ak magma, ktorá sa teraz tlačí z útrob v tejto oblasti, prerazí zemskú kôru, môže byť zničené nielen Rusko, ale aj zbytok sveta, ako ho poznáme. Táto katastrofa totiž odštartuje reťazovú reakciu ďalších katastrof, ktoré spôsobia, že podmienky na Zemi budú jednoducho nezlučiteľné so životom. A teraz sa započúvajte, čo sa vám rojí v hlave. Je to šablona. Automatické odmietnutie, vy ste predsa Flash Gordon. Áno, môžu sa stať aj iné veci, ktoré môžu predbehnúť prielom magmy na Sibíri. Napríklad hydroúder v Marianskej priekope, ktorý som spomínal minule. Potom áno, Sibír nevybuchne, lebo Sibír nebude existovať. Rovnako ako mnohé iné oblasti planéty. Ale ak k hydroúderu v Marianskej priekope nedôjde skôr, potom otázka prerazenia magmy na Sibíri nebude či, ale len kedy. Marianská priekopa alebo východosibírska platňa. Morbidný súboj 2 scenárov, pričom oba sú pre nás fatálne. Ale bude naozaj zaujímavé sledovať, ktorá kôra vydrží dlhšie. Oceánska, ktorá má vyššiu hustotu, ale je tenšia, alebo kontinentálna, ktorá je hrubšia, ale má nižšiu hustotu. A pokiaľ sa budeme naďalej venovať geopolitickému haštereniu namiesto klimatickým hrozbám,
Otázka nebude, či sa tieto scenáre naplnia, ale kedy k ním dôjde. Je smutné, že svet je stále viac rozdelený. Jedni tvrdia, že sa nič nedeje, že všetko je tak, ako má byť. Ďalší, že sa planéta otepluje, ale aj tu sa názory rozchádzajú. A zatiaľ, čo sa takto hádame, ma napadá jedna veta. Rozdeľuj a panuj. To znamená, že niekto nám chce vládnuť. Chcem vám len pripomenúť, aby ste nezabudli rozprávať, že strašíme a snažíme sa upútať pozornosť. Upútať vašu pozornosť určite chceme. Skúste niekedy namiesto telky zapnúť počítač a namiesto Facebooku, Instagramu a Google si otvorte stránky v jednotlivých krajinách, ktoré uvádzajú informácie o klimatických katastrofách. Nepotrebujete mať vyštudovanú jadrovú fyziku, aby ste videli a spočítali si, ako narastajú. A už bude len na vás, či budete hrať niekoho politické husle, alebo sa sami opýtate politikov, ako chcú riešiť klimatické problémy. Nech sa prestanú hádať o svoj tanierik, lebo čím viac škody napácha klíma, tým horšie na tom bude ekonomika a aj my. Peniaze nerastú na stromoch, ani sa nevaria v hrnci. Sú len hodnotovým vyjadrením časti energie, aj keď niektoré centrálne banky pripisujú cifry do počítačov, ako keby to bolo bingo. A potom nám tvrdia, že inflácia. Ale to sme už odbočili. Viete, keď vám hurikán, tornádo alebo hociaká iná prírodná katastrofa zničí dom raz, dvakrát, ešte to rozchodíte. Ale keď to bude 10. raz, tak rezignujete. Takže navrhujem, poďme sa pretekať. Vyriešme klimatický problém skôr, ako on vyrieši nás. Podrobnejšie informácie nájdete vo videu, ktorého odkaz je v komentároch. Lebo zatiaľ sa pretekáme len v tom, kto mal koľko ľudí na námestí. A téma je stále len o tom, kto si uchmatne aký válov. Myslím, že keby sa protestujúci pýtali politikov, ako chcú vyriešiť klimatickú krízu, tak by naozaj bolo na námestiach toľko ľudí, koľko tvrdia, že tam bolo teraz. Veľa ľudí si myslí, že pokiaľ mu povodeň alebo tornádo neodnieslo dom, tak sa ich to netýka. Ale ja vás sklamem. Týka sa vás to viac, ako si myslíte. Pretože keď bude zničená úroda vo Francúzsku, Španielsku, Taliansku a ešte neviem kde všade, odkiaľ dovážame potraviny a potravinárske výrobky, tak budete hladní, lebo si nebudete môcť potraviny dovoliť. My sme si totiž na poliach nasadili solárne panely a fotovoltaické sprostosti. Naši susedia zas veterné turbíny, ako keby to bolo obilie. A hladomor, to je tretia sestra, o ktorých sa hovorí vo všetkých záznamoch minulých aj súčasných. Že keď prídu, bude koniec časov. Jedna tu už bola, pandémia. Druhá vojna tu momentálne je. A tretia sa zjavne chystá. Tak si spomeňte na svetoplukové prúty, ale v kontexte celej planéty. A prestaňme byť zvieratami, ale staňme sa ľuďmi. A na záver, by som sa ešte chcel obrátiť na kvázi novinárov. Začnite sa už venovať činnostiam informovania o týchto klimatických výzvach, ktorým čelíme. Pretože zločiny napomáhania a schvaľovania genocídy, ako aj zločiny proti ľudskosti, nemajú premlčaciu dobu. Prajem vám pekný deň.